No, áno, ideš. Okuláre ako mafia. Áno, pozeraj sa, ako ide, áno, prvý raz na kamione. Že s otcom. A štartuj. Dobre. Dobre. Čo robíš tam? Svetla idem zapáliť. Dobre, zapál si svetla. Teraz čo robíš? Jednotku dám. Spojku si stlačil? Mám stlačenú. Dobre, daj. Pozor, aby ti neušiel kamión dozadu. Ideš. Áno, pomaly. A vyťahni celkom vonku. Dobre, dobre. Ešte až tu toč, počkaj, kde máš koleso? Tak toč okolo pätníka, tak, dobre. No, ideš, keruj poriadne. A rob akože ksík, že mafia. No. Klepni mu hore. No jo, ako ide ako chlap, normálne. Pozri, ako plyn pridáva, nemusíš tak silno, že veľa rýchlo. No. Jaký špicatý nos má, diga. Ide, áno, ako chlap na kamione. Aj zuby robí, aj ličo. Máš čas ešte. Nemusíš to tlačiť vonku. Normálne ideme. Dobre, však môžeš. Ale musíš si, vo výjazdovom páse si musíš nabrať rýchlosť, aby si mal. No. No, tak ideš. A urob ksík, akože si kamionista, nie one. Dobre, toto je ono. No, tak ideme. Ideme ako chlapi. Áno, normálne ide, normálne keruje, aha. Jo, ja predbiehať ťa takto, Johnny Vol. Predbieha, aby som mohol bliknúť, nie? Ja, aj bliknúť, nie ako Slavo, hej, Slavo neblikal ani Bohovi. No. Blikol si mu? Teraz. Do hora, hej, páč. Do hora. No. Si mu neblikol, lebo sa ti nepoďakoval. Aha, poďakoval sa ti, predstav. Ty si normálny trucker, Jano. Normálne budeš trucker, lebo si blikol. Slavo išiel šrouby krútiť do Trnavy, lebo on nevie blikať. No tak dobre, a blízko si za ním. No. Tak Janík náš, Iveta Milanko, Janík náš má... Nedobre vidno. No, jo, jaký je nosatý, Maďmo. Minút odjazdené. Prvé 2 hodiny s tým veľkým nosom prerýpal Nemecko od Hanovru až do Neo. Taký má nos ako ten návštevníci, čo sa volá, ako sa volá ten? Godfrua. Ale ten Godfrua bol ten, ktorý? Godfrua bol šéf. Šéf? Ten druhý bol... Tak taký si ty, Godfrua. Ja jak taký zahnutý, veľký, silno, špicatý, veľa silno. No. 2 hodiny ide, áno, že do Hanover, Hamburg, prvé 2 hodiny ide na veľkom kamióne on. Hej, by som išiel ďalej, ale oco za ľudí. Hej, išiel by ďalej, už by keroval, no. Už by keroval, ale nevadí. No, tu je náš Jano, veľký šofér, ide do Holandska, on keruje teraz. A dávaj pozor, Jano, aby si mi nepoškrabal nosom navigačný systém im nepoškrab, no. Po prípade ten oný, čo tam máme na komunikáciu s firmou, hej? Nie, že prepichneš displej alebo dačo. No. A naozaj, to som chcel ešte povedať, že keď sme išli vonku, tak sme mali naložené, že do Karlsruhe. A keď som sa Jana opýtal, že... že ideme, Jano, do Karlsruhe? Kde je Karlsruhe? A Jano povedal, že pri Hamburgu doľava. Veľký trucker bol Jano, no. Tak, a potom one. Keď išiel kerovať, tak keroval z Hamburgu či z Hanoveru do Hamburgu a tak zabuchol tieto dvere, tak búcha, že idú odpadnúť zrkadla a na druhej strane si zabudol zatvoriť a potom držal vyplašený. No. Dobre hovorím, Jano? Dobre, dobre. Dobre. A pozdrav malého Maťa, že Maťo čau. Maťo čau. Že silno ho pozdrav. Nemôžem. Vidíš, Maťo, aký má oco veľký nos. No. A on nemá veľký nos, on má len malú hlavu. Mu narastla, lebo jedol surové zemiaky a od toho, že hlava nerastie. Vieš čo, hlava rastie len od oného. Od varených zemiakov. A pozri, aký on je trucker, no. A drží nos ako ten Godfrua. No dobre, no. Tak ideme v Holandsku, ideme. No. Takto my ideme ako chlapi do Holandska. Do Belgicka. Dobre? No, áno, keruje ako chlap.
Možno, že z neho bude truker, no. Bude. Dobre, no. Aby mal Jano pamiatku. Lavardak. Cúva. Tu máme, dneska sme tu vyložili, je piatok, tak Janík cúva. Má nacúvať 2 stĺpiky tamto okolo toho modrého auta. Truker Jano. Taký ksik robí, určite tam robí nejaký veľký ksik. Poriadne trukerujte. Trafil si. Že vraj mám ísť na bok. Dobre, Jano je truker. No ty ho pozri, kde ma zrazí. Ešte ne, držka. Vári sa ako chlap, veľký truker bude z neho. Silný, veľký truker bude. Trénuje. Tak je ráno, koľko je hodín, Jano? 9 hodín. 10. No už ho klame, že 10, ale mama, aby si videla, že aký je to motor toto. Tak ja pozerám na Spektrum, dokumentárny film a pozri sa na tohto motorika. Ja čítam noviny. Číta novina. Včera si kúpil fľašku za 6 €. Fľašu vína. A ráno si sadol na parkovisku ako notorik a už tu chlastá. Ja som oblečený, lebo mi je zima a on krátky Kaťuk hovorí, že jemu není zima a že on sa trasie aj keď je teplo. Ale vychádza slniečko už dneska, aha. Takže dneska sa budeme opaľovať. No ale toto som ti chcel maminka ukázať naša, že pozri sa, že aký to bude truker notorický. Čítam. No. A už ráno o 6 stalu, robil si kávu a vyfajčil 4 cigarety a fúkal mi do bedne a išlo na mňa. Tuto si varil kávu. Aha. Tuto si varil kávu na baterkách a tuto je bedňa. Takto, tu si varil kávu a sem fúkal a mne išiel dým do kabíny a tak som ho hneď musel zrušiť. No. Od rána mi pije krv. A tak toto je katastrofa. No, truker. Prsty si pribuchol do oného. Ukáž monokel, aký máš. No, hlavu si tresol, prsty si pribuchol do dverí. Sám sebe prst pribuchol. Jednou rukou sa držal, druhou si pribuchol. Dyrino. V noci vykrikuje, zjape, zubami škrípe, chrápe. Katastrofa, ja neviem toto, čo s ním budeme robiť. Dobre, už asi končí kamera, tak. Chvála Bohu. Pretočím kazetu na začiatok, neboj sa. No. To len tak na margo veci, že aký to bude notorik toto. No. Tak ešte musím povedať, že takto víkendujeme tu s Janom našim. On upratuje kabinu a ja varím na návese. Včera nám pršalo, tak sme si odplachtovali a dneska sme zostali tam, lebo až bude pršať, aby sme všetko nemuseli pratať. Až teraz ide. No. Janík fúka, lebo keďže inakšie mu nemá ako fúkať, teraz 6 týždňov nebude fúkať, iba maximálne pištolou, alebo elektropistojom. Takže musí si vypráskať vtáka, no. Ale tak, aby som nevidel, nie, že budeš to robiť voľako, že ho natriasať, ty. Takže jedine fúkanie 5-6-7 týždňov, čo je so mnou maximálne takto, hej. No. A nezabudni, že najlepšie je ľavou rukou a keď je strpnutá, to je lepšie ako od cudzieho. No dobre, tak upratuj ďalej, no. A o to tu varí segedínsky guláš. Tu sa nám robí mäso, segedín, tu máme všetko a tu budeme takto. Potom pokračujeme ešte trošku, hej. No, vidíš mama, pozri sa na to, čo ten náš Jano ide zjesť. Aký je tenký, že má 50 kg a takýto tanierisko segedínu a 7 knedlíkov splesnivených. No ideš Jano, ideš, ukáž ako ti chutí. Tak ukážem. A netras sa ako drahý pes. Však normálne je, prečo ješ takto čudne? No, nemám kde položiť. Nemáš kde položiť, pozor, lebo je horúci. Popáli si papoľov, dobre. A ocovi si nenalial štampelik rýchlo? Nie. Pred jedlom? Nie. Lebo? Po jedle, najprv sa musíš nakopať. Tak ja pred jedlom musím si dať, nie po jedle. Po jedle už potom nebudem ja štampeliky piť. No dobre, no. Ostane viacej mňa. Dobre, vybavené.
Mám ťa. Áno, po obede upratuje. Neviem, či aj doma umýval riad. A tu keď ja chcem umývať riad, tak povie, že on ide umyť. Taký aktívny. No. Tak sme sa najedli a teraz umýva riad. Ide Miláčik, bol sa osprchovať a tak sa rozpršalo, že je katastrofa. Zmoknutý, chudák. Povedal som mu obleč sa, on sa neoblečie ani bohovi. No, pozri sa, ako vyzerá. No. Trúba hlúpa. Sa ti točí, čo? Áno, točí sa mi, ale keď ti poviem, že obleč sa ani bohovi, čo? Ale tak nepršalo. No. Darmo by som sa obliekol. Ale sa idem sprchovať, tak si beriem so sebou kabát na seba, zlato moje. Teraz čo mám robiť s tebou, taký zmoknutý si prechladne, že ideme domov? Ale no. No dobre. Za také peniaze mám. Takže pre všetkých neveriacich Tomášov. Aha, Jouži je banda traktoristov. A pred rokom, keď sme robili na métach víkend, tak povedal, že on nikdy nepríde sem. Pozrite, aký on takto vyzerá. Jouži takto vyzerá, keď je triezvy. Dobre? A to je prvý kontakt s Janom. Oni spolu budú chlastať za chvíľu. Stretnú sa, napíšu si a tak sa opijú ako kone. A Jano povie Joužimu, že ale nepovedz ocovi, že som sa ho nakúril ako činka. No. Takže tak. Joži kolega už aj Jano sa chystá. No. Dobre, no. Vyznačky se nesmírně dramatickým dějem. Naštěstí to nebylo vliv na společný život, který jsem pokusil a dá se tedy pouze trestně právě, ale to další český pokusil. Jano keruje, no? Tak. No. To je hulala nepodarená, ten zmizol, tu je môj Jano, tento malý, nepodarený, malý truker, 50 kg, čo nevláde platku odtiahnuť. A Píšta. No, Píšta to je starý lotor, alkoholik, on je už dedo, on má vnuka. Dobre, no. A sme na lodi, ideme sa osprchovať. Dobre, ideme sa sprchovať. Ideme sa sprchovať. Píšta to má za pár. Ideme vonku z lode, Jano je veľký truker, aha. Urob veľký nos dopredu. Dopredu, tak, to je ono. Keruj poriadne, je. Idem vonku z lode, Jano keruje ako chlap. Klepni si do báky, daj si trojku, alebo dačo, vieš, aby ti bolo dobre. S tým veľkým nosom nepočkrab mi ovlád, tamto, oný. Môže sa odtiahnuť od steny, máš priestor. No. Pôjdeš za Igorom, pôjdeme na 25. zjazd do oného, do Aldiny, hej? Jaj, pozri ako skáka. Čo tu skákáte? Žuje ako chlap. Keruje, dobre. Usmievaj sa, no. Dobre. Nemôžem. Teraz sa chytia žandári, počkaj. Podaj mi okuliare. Nepodám. Jano ide vonku v lode, no. Poriadne ide. Keruje ako chlap a nemá páku, aha. Nemá páku, Jano. Nosatý. Tvári sa ako starý truker. No, maminka, teraz toto ti musím ja povedať, že Jano mi silno zarába peniaze. Lebo ja sedím vedľa, dobre mi je, a on teraz keruje ako chlap. A mne idú peniaze a jemu idú centy. Dobre, Jano? Povedz nejaké slovo poriadne sem do kamery, že rýchlo. A čo mám povedať? Neviem, dačo povedz. Pozdrav rodinu poriadnu. Ahoj! Dobre. A že pozdrav teraz Milana, pozdrav. Milan, čau! A Maťka pozdrav. Maťko, ahoj! A mamu povedz, že mama, že peniaze sem daj mne rýchlo. BTčko ide. A ukáž ako one, vidia ako to BTčko ide, BTčko, no. No, zablikaj mu. Bliká. Jano je už veľký BTčko, banda traktoristov je už aj Jano. Jano ide teraz dať falšované fľašky dovnútra. Zobralo? Že silno zobralo, Jano? Aj tu to zobralo? Ja.
Aha, tu to nechce, vyber ju von. Ok, byte. Byte, madam. Hop. Jano očervenil, obordovel. Falošné fľašky, Jano je horší ako žena. Už si kúpil vankúšik. Kúpil si vankúšik? Dobre. A teraz ešte oné si kúp, šiltovku, kde máš? No. Okuliare ide pozrieť, áno. Lebo máme troje v aute, ale nemôžeme mať také, lebo mu tlačia hlavu. A kúpil si topánky si kúpil, že má za 16 eur, si kúpil za 16 korún. Za 16 korún si kúpil topánky, áno, trukerské. A nevie, kde má košík. Také to hrdé topánky som si kúpil. No, kúpil si topánky, áno. Takže aj nesmrdia. Ešte nesmrdia, no, dobre. Ale budú. Dobre, ideme ďalej. No tlač, čo ideme teraz kúpiť? Mám silno veľa peniazí. Dal som mu dneska 50 eur, zase nakupuje. Ale to si už skončil. Ale počkaj, To si dostala, čau. ale povedz aj to, že ešte som si ušetril 35. Komu? Predošlej výplaty. Jaj, za týždeň, dobre. Šelka pred Parížom. Komu je lepšie ako Janovi malému. Čo Jano? No, pozri sa mama, aha. Chlast a cigarety, to je jeho. Že nealkoholické, no pravda. Teraz si predstav, že ráno stál, trošku pohupratoval, potom sa išiel osprchovať. Medzi tým vyfajčil 7 cigaret ešte ráno a vypil zo 2 piva už. Pochrápal, teraz tam chrápal, ako keby drevo pílil a teraz zase sadol pred auta, chlastá pivo a sedí. Komu je lepšie ako jemu? No, pozri, fajčí ako Turek. Kekse, ideme volať, čo teraz urobiť jesť. Tak takto on tu je. Trucker v prístave. Veľký trucker, áno. Fajčí. Ako chlap. Tu má lode takéto veľké. On. Povedal, že on si kúpi ale takúto maličku, iba keď bude veľký trucker, takže takú si kúpi. Zakývaj pekne, nie? Dobre. To sme v Kodani, no, aby bolo jasno. Truckeri, stojíme tu na rampe, dáka firma sa volá, neviem ako sa volá, dáko stojíme tu. Aj s kolegom z Krtíša, od Krtíša. No Jano, ukáž, aký máš hrb. Nie, tak z profilu sa mi natoč. Tak, dobre, teraz. No, musel som mu dať moju vetrovku, či čo to mám rýchlo bundu, aby vyzeral ako chlap. Lebo sa trasie ako drahý pes. No, a kolu pije, no. On kolu pije, ale aha. Tam tie poháriky som chcel ukázať, tamto čo sú. No, tu nájdem má. Jeden, tam je Toto druhý. je Janov, toto je Janov. Nie, toto je môj. Toto je Janov, toto. Toto je môj, fajte neškodí, ale poteší. Dobre, ale tento teraz viem. Za čo si ho kúpil? Čo ja viem, 250 aj s kazetami. Hej. No, toto aj tak budeme Ahoj, ešte, no. kolega. Počkajte ešte raz. Ale škoda, že má teraz tú moju vetrovku, lebo vyzerá ako chlap pri tebe, ale keby bol vyzlečený. No, teraz je to ono. Holandsko, Deventer. Sme na parkovisku, na pumpe, Janik varí, Gordon Blue pečie. Víno nalieva, no. No to je riadny motor. Bude z neho trucker.
Dneska sme vyložili Enschede. A zajtra ráno nakladáme Maastrichte a ideme dole do Grenoblu. A v Lyone budeme víkendovať. Tak urobím reku takú jednu krátku ešte. Krátku snímku. Fajči ako Turek. Chlastá ako Turek. Ako jaskor. No, aha, chlastá. No, takže toto je taký kopec. Šibeničný vrch nad Rimavskou Sobotou, alebo Kriváň, alebo čo to je. Ale je to pri Grenobli vo Francii. A takto tu víkendujeme. Tam je ešte veľa silno snehu. Máme tu kolegu jedného z Košíc, sme sa tu našli. Tam to beha pes vzadu. Jano sa opaluje, už skoro zhorel. Varíme. Navarili sme kapustu. Kapustu máme spravenú, ticho. Namiesto robíme kapustové fliačky, ale keďže nemáme fliačky, tak musíme urobiť mušličky. A keďže varíme kapustové mušličky, tak nám to pripomína mušličky alebo pampušky a jednoducho domov nám to pripomína. Že aby ste vedeli, ženy, keď to budete doma pozerať, tak na vás myslíme, teraz to ide miesto, to takéto. Vybavená robota, tam máme kapustu. Dobre, áno? Dobre. Na čo teraz myslíš? Teraz? Na mušľu. Aj. Dobre. No. Tak Jano sa teraz drží Makedoncov, lebo sa bojí, lebo nerehoď sa, lebo si nakúrený ako činka. Tako digneme vaka, more. Tako digneme gore, čo tako je. Koľko to? 10 kg nema. Konečne bude poriadny truker z Jana. Sa smeje, ako keby mal 2,5 promile. Ajde. Janovi teraz chlap naleje rakiu, to je jeho domáča rakia. Počkaj, lebo nevidím. Tak. Ajde, momči. Čau. Ajde, cheers. No Jano, pí, ideš. Mama, pozeraj sa, čo robí teraz. Ale celý vypí, nie na... A ne, prvý. Dobre, tak na dvakrát. Dobre, ešte ti dovolím, ešte raz sa môžeš napiť. Čego cepaš čovjek, poleka. Ajde. Poleka, jaka. Ne celá, ne. Dobre, tak teraz ešte raz toto vypí. Vypí, nebudem držať kameru 2 hodiny. Poleka će padneš, poleka. Ostaje. Nebudem držať 2 hodiny, pí. Tamo sedi, ostaje. Gasija daje. To bude, no ideš, poď. Tak nebudem 2 hodiny držať. Nevypijem. Tako. Ne, nego brke, A teraz čo, budem držať 2 hodiny kameru, alebo čo? Bojí sa mami. Vidíš to, Iveta, bojí sa ťa. Da, Že kolega z Prešova, taký S alkohol. Prešovom. S Prešovom. To je tvoje. Dobre. comment, tak. Little comment about this. No, a povedz mame, že čau. Učíme sa. Čau, oco. Povedz mame, že čau. Povedz mame, že prozit. No, ideš. Urob poriadny ksik a ideš. Katka na zdravie. Klatka. Na zdravie. Vypíme rýchlo. Ne. Škoda sa deťo. Nechutí ti, áno. Vidi go bije. Koleka sedmi. Čo? Ja gledám. Nechutí ti rakia? Makedonská? Mocná rakia. Ale usmieva sa, to je dobre. No. Neboj sa. Dobre sa vygrcaj, lebo nebudeš grcať v kabíne. Počuješ? Zatlač poriadne. Vypni to, prosím ťa. Dobre, vypnem. Ale poď ku kamiónu a potom vypnem. Ideš. Dobre. Teraz ty si hlavná hviezda, tak poď. Actix.
Janek, jako... Jano vyjde, no. Čo mám na to povedať? Vypil 4 rakie domáče a ide grcať na druhú stranu teraz. Dobre. Kuk. Ešte lepšie pozri. Tak. Idem mu navariť polievočky. No. Včera mi prišlo ťažko, s fliačkou boli ťažké na žalúdok, veľmi boli masné. Masné boli fliačky? Hej. No tak dobre, no. Idem ti navariť polievočku zeleninovú, hej? Vidíš, aký som ja dobrý? Mama? Dobrá mama som? No. Nevykrikujem na teba. Polievočku ti idem navariť. Dobre. Tu máme záchod. A tu máme ako cigáni všetko vykvačené, cigánsky dvor. Mádrace, páplony, všetko, už sa to aj strepalo, lebo sa konár odlomil. No. A Jano, môj upratuje teraz on silno. Tak, aby to bolo jasné, lebo keby sa žena mala opiť ako kôň v sobotu večer a potom poupratovať celý byt, tak ako by to upratovala? By ležala chorá, polievku by jej bolo treba a čo ja viem, čo všetko. No a Jano teraz upratuje ako chlap, či ako žena. A po opici, lebo včera sa dokatoval. Polievka je navarená, upratuje, fúka. Tak, máme. A po obede budeme variť guláš. Len teraz musí poupratovať celú kabínu. Aj ten prlok, Jano musí zatočiť. Tam on má svoju kučicu. Detskú izbu má tam hore. Fúkaj. Bol sa Jano spýtať na nakládku či na vykládku a tak vyzerá typický Čech. Krátke gate, bunda, SMS-ku píše, MMS-ku v kuse. No, zima je tu ako psínci a on chodí v takýchto oných. A usmievaj sa, ako očervenel. Holandská pumpa, aby ste si nemysleli, že my tu nič nejeme, tak tu s Jankom papkáme guľášik. Dobre, Jano. No. Prvomájový guláš. Dneska je 1. máj. Sme s tým vyvobrali, sme išli cez zákaz v Nemecku, že? No, tak tu sme sa dostali do Holandska a dneska môžeme robiť. Ideme spraviť klobásku a volské oko. A tu sa pekne najme. Sme nedaleko Cvole, Holandsko. Píše to, že Z2VOLLE. Že ty vole. No dobre, no a druhý chod máme volové oko, takú klobásku, čo sme si kúpili a šalát a takéto. A povedal som Janovi, aby si kúpil biely tanier. A on povedal, že radšej dá korunu 50 na internet. Lebo on si píše teraz silno. Ako on poriadne umie variať. No. Doma nechce ani pohoví. Ale tu chce byť trucker, tak chce umývať riad. A usmievaj sa. Dobre. Hajde. Keruje ako chlap. Áno, v Holandsku keruje. Pozri. Pozri, už sa tvári vážne. Okuliár má ako veľký trucker, hoci nesvieti slnko. A keby nemal Anču, túto čo mu rozpráva, tak možno by sa aj zatúlal. No dobre, no. Áno, krmi kačky na parkovisku. A nevidno ťa, chodí tam bližšie dať, nie? No. Kačky. Toto sú kačky, alebo sú to trtkačky toto? Čo, Jano?
Pre teba sú teraz trtkačky, lebo sú už dlho vonku, čo? Kačky! Ideš, Jano? Ale tu je tak, tu je zle. Poďme. Dozadu. Jano ide narovnať, lebo Jouži mu odtrhne dvere. Oni sú teraz trukery dvaja. Jano sa musí snažiť teraz. Nechaj ho. Točí ma telka. Servus. Si ja. Joj, blázon, tak si to zatvoril. Ktorý som zatvoril? Prečo? Ty si napitý. No na čo, vieš? Od rána som tu vykonal. Ty si opitý. Zatvoril mi displej. No. Stoj! Ešte vyťahneme gumižus, tak si vyriti. Na tú stranu poď. Dobre. Dobre, nechaj tak. Dopredu, hýbaj. Dobre, tu budeme bufetovať my. Dobre, to nechaj tak odstav. Keď si do polnoci nezapáli, tak Jano uprace kamión aj tento. Ale komplet. Komplet aj tento. Vyfúka, poupratuje ako rozkáže. Nevyfúka. Ako vyfúka? Vyfúka penou všetkým. Dám si aj zupničku a môžeš mať A Riť ti bude ukazovať, Riť, no. Ale dobre, a keď si zapálíš do polnoci, čo urobíš ty? Ja? Vyhoním si vták a prešte s kým. Ale čo keby si vyhodili Janovi, lebo Jano už potrebuje. Čo? No, ale stávka je, a to je 6 hodín. Počkaj, do polnoci, alebo do hodiny? 6 hodín je tam. Hej? do polnoci. Dobre, takže... Nebudeme prehovárať. Dobre, tak ja som ešte raz komisár, hej? Čiže teraz počkaj, idem takto ďalej, aby som videl obidvoch, poďte bližšie k sebe. Stávka je takáto. Pokiaľ si Joži, keď si zapáli do polnoci, keď bude piť gumidžus, hociakú cigaretu, tým pádom musí vyhoniť Janovi vtáka. Ale iná je zapáli. Keď si nezapáli... Iná je zapáli. Počkaj, nevyhováraj sa. Keď si nezapálíš, Jano poupratuje kamión. Čo povedať? Aj to je už zákon taký, že zapáliť a fajčiť, to je jedna vec. On si zapálí a si ju poťahne. Dobre, no. Ale tak bol by hlúpy, aby ty si zapálil. Ale zákon je zákon. Paragraf má krivé nohy. On si zapálí a bude ťahať. Ale už sa vyhovára. Ale on dá tebe zapáliť, aby ty si potom, však mu potom nevyhoníš vtáka, nie? Na čo by ti dával? Ja nezapálim, on zapálí a budem ťahať. Ale on by ti nedal, pretože potom nemá komu tomu vtáka urobiť ty. No dobre, jednoducho zopakujem to ešte raz. Ak si Joži do polnoci zapáli, tak musí Janovi vtáka vyhoniť. A keď si nezapáli, tak Jano musí kabínu vyhoniť. Dobre, vybavená robota. Gumidžus pijeme, Jano zvara závidíš tam silno. No, dobre. Toto som chcel natočiť, toto je rýchlo. Zapol kameru, lebo Joži spadol v klin. Klin má nalepený na ryti. A moja vetrovka bohovská, Jano. Prosím ťa, ale tú moju riflovú bundu hádam zober, Jano. Ty sa poriadne správaj, ty. Vidíš, aký je ten devil? Ja som devil. Ja to všetko iba dokumentujem. Otec som bol, kedy som bol. Daj si bundu, riadne na seba. Oblečiem ťa. Kedy som Jedna bol. ruka. To máš ako župan. Druhá ruka. Tak. Ešte aj goliery ti vyhodí. Jano sa tešil, keď bude takýto dobrý víkend. No ideš. A sadni si, prosím ťa. Že som to nemal... Rozbáda, to príde do bádové. Ale Není moje, kurva. môžeš urobiť takto, ako transvestitania. Bu. Zakryješ. To je bádové. To je veľké strašné. Tak si sadni. Ty koľko také veľké? Tak to daj dolu, aby ti bola zima, no. To je hovado také veľké. Keď mi karta... Keď mi prišla karta narukovať. Hej, dal som si muziku. Za šiku. Daj tu čuvu, to je veľká bunda. Joži, daj si. Kurva.
No hodil na zem moju vetrovku. Tak bodaj mi nevej, to je hovado do piči, to není vetrovka. Jano chytil za prsník. Aký Jano? Vetrovku mi jebol na zem. Aj. A teraz sa... Nepálime, nepačíme. Keď mi karta prišla na ruko. Do Miškolca. A poď sa. A buď na oné, na betečku, že aký debil tam býva. Ale podľa ti bude zima. Aký je? Ak ja ho zapáľam, si nebude zima. Ja. No teraz, zatiaľ ešte nikto neprehral. Ale už drží si karetu púka. Isten vele nespíroš. Janko, prehral som. Ja fajčím. A ja. Ja si šuka. Isten vele nespíroš. Ty vyzeral to. Isten vele nespíroš. Ja, to ja. Počkaj, Vária. Vária, to je moje auto. Napravo si naľavo. No, tak to je pekné v riti. Daj mi. Gumijus. Čo? Je gumijus. A tak dones pivo nejaké. Aké pivo? No, ako chceš studené. Ale nemám. No tak potom čo máš? A ideš. Segítsünk rajta! A ideš. Dobre, idem, prídem, no ideš. Prasknutá obrazu. Televízor o zem. Dobre ho jebni o zem, Jano. Dobre, ešte raz ho jebni. No. Tak tento odnes Jano teraz do koša. Jano, ideš.